Tak, Paulinka, asi spokojno s dnešným výkonom. Tak určite hlavne s tou streľbou, keďže vieme, že sa mi nedarilo v poslednej dobe. Snažila som sa na tom zapracovať a dneska som ukázala, že to viem a že sa to dá aj podariť, no, na tú nulu. Ako sa ti išlo? Nešlo sa mi nejak moc dobre, od rána ma trochu pobolieva brucho, aj teraz v cieli som trošku mala krče, ale tak cez preteky ide pretekár v tom takom tranze, kedy si to nevšíma, no všetko to na ňo doľahne až potom. Preteká doma má vždy svoje špecifiku? Určite, ja som chcela veľmi pretekať aj v lani, kedy som kvôli chorobe nemohla, tak teraz som sa cítila trošku aj dlžná tomuto publiku tu si tu zapretekať, čiže ja som tu veľmi rada pretekala dnes. Platí tá pôvodná informácia, že zajtra už nenastúpiš, alebo? Ešte to zvážim, budem sa rozprávať s trénermi a uvidíme. Tak myslela som si, že sa to dá, že to nebude nejaký veľký problém, keďže aj neni tu až taká veľká konkurencia, ani čo som sledovala majstrovstvá Európy, tak tu nie sú všetky tie dievčatá dobré, takže no určite do 5, keby som bola nad 5, tak nie som spokojná, no. To znamená, že si užiješ aj to pódium divákov domácich, tak to sa tiež. Ak ostanem na tom treťom mieste, tak určite áno, rada im zakývam, teším sa. Na treťom mieste skončila Pavlína Fialková. Denis Herman, Daria Virolainen a Pavlína Fialková.